Takže čaute ľudia, vítam vás z nového videa. Mám tu dvoch speciálnych hostov, Tigera a Lea. Pozdravte do videa. Čus, čus. Ideme dneska Battle Royale. Myslíte, že dáme vín? Jo. Mali by sme to dať. Nula mám, super. Minulý season som mal viacej. Dobre. Tigre, kam ideš? Tigre, je ťa vidieť. Dobre. Dajte ready. Tigre. No, ideme. Leo, daj ready. Ja mám ready celý čas. Vyskúšajte dať ready a zase ready. Ne, Tiger nemá ready. Dobre, dali ste všetci ready? Jo. Som ready. Som moc jeden poviem vrtulníky. Ej, to sklídek oči, okej? Klídeček! Ľudia, keď ste nevideli môj minulé videjko z Fortniteu, môžete si, zapnite si toto videjko a pozrite si ho, je fakt dobré. Počkaj, akože už minútu? Hanabáky, idem pre vás, satani. Už 2 minúty v keli, to čo je? Kto chce špagety? Dajte si špagety. Ľudia, ja dám zatiaľ strich, keď budeme vo hre, dávam vedieť. Teraz. Takže ľudia, už konečne nám to načítalo. Možno, že nám to trvalo hodinu, kedy nám to dá server. A môj kamoš mi hovoril, že... Dobre. To budú nubáci v hre. A to by dávalo zmysel, pretože tí, ktorí začnú hrať Fortnite, prvé čo pôjdu, tak pôjdu Battle Royale a nevedia, ako majú dať ready. No tak na klávesnici alebo na PS-ku, na mobile, tak sa snažia dať nejak ready a potom kliknú nejaké tlačítko, nevedia aké a dajú ready. Dobre, tak to by sme mali dať teoreticky vín, ne? Nie sme nulové ako oni. No tak to dúfam. Lebo akože v Zero Buildoch je viacej botov. No dobre, sme tu. Menší, čo Arture. Počkať, pesť. Sme best friendy, kamo. Pesť. Ja som našiel ganu, A čo ja? Ty nedostaneš! Ty dostaneš ledák. Fatana. Ideme na vlak. Ja by som skákal na ten nové miesta. Ne, to potom, tam bude skákať veľa ľudí. Ja som tam bol. No, tam bude veľa skákať ľudí. Ale veľa nubov. Ten, kde sú tie modré plyny od záchodov. Ja som tam bol, ja som nesporazil tú kráľovnu. Dobre, to aj gra. Iba nejaký typek ma zabil. Keď môžem hovoriť. Nemôžem už normálne točiť pristať. Počkaj si. To sú nejaké monštra. Ja to poznám. My musíme rozbíjať tie žlté veci. A to čo je? Pomoc! A to zabiješ na jednu ránu. Ideme. Help, please, help. Potrebujem pomoc. Počkaj, pomôžem ti za chvíľku, ale už nevie pomôcť. Pozor! Znie to taká ruka. Môžete mi niekto pomôcť?
Jo, idem. Tiger, to by si mal zvládnuť. Kupec. Tu ich je toľko. Za tebou. Ty, brďo, tam zhora niekde. Dole. Au, zozadu, smradí. Jeden odkladku spawnujú. Tam je ten boss. Ja po ňom. Bossa musíme zničiť. To je ten najväčší služobník, ty kráľovný. Jej dáme. Toto musíme zničiť. Aby ste nepadli. Tu máte. Posol ma. Ja mám tú ruku. Pomoc. Počkajte. Healing. Nevadí, healujem sa. Dobre, keby ste niekto mali málo hapek, mám bandáže a medkit. Mám si začal Big Shield. Jo. Ja ho postavil. Dobre, ideme na to. Kde je ten boss? Tam je? U mňa. Wow. Ničím tam niečo. Ničím tam niečo. Kde je Ničil som tá tam. Zničil som niečo. Ideme za tebou, Tiger, vydrž. Toto je vojna sveta. Vydrž, on je boss. Toho som mal nazikovaného. To mi nechajte do ruku. Počkajte, ne, to som si chcel zobrať. Ja som si prvý. Hoši, máme ešte 6 minút nahrávania. Môžeme možno asi... Chábo, procent. Kúkaj, chábo. Pozor. Wow! Ja viem s tým hneď zabiť. Kráľovná! Ty kokos, kráľovná! Ničím spawnery. Poďej! Ľudia, toto dáme do názvu. Zničili sme bossa. Náš Zničili cieľ... sme kráľovnú. Zničili sme kráľovnú, toto bude náš cieľ a potom bude koniec videa, okej? Ničiť celú! Ona ide podejva! Bude dole. Poďte! Ne! Nepadne trojky minigun. Trojky teď mám ja! Povedal som prvý, Ja mám veľa HPčok. Poďte, ja ho zničím, ja ho zabijem! Chráňte ma! Ale nepotrebujem pomoc, Mám ju! Mám 17, potrebujem pomoc. Choďte, Ľudia! zoberte si toto, klevnite si a z toho môže čo padnúť. Toto čo? Po mne niečo strieľa furt. Tento tupec. Ľudia, chvíľku ešte budeme. Máme 8 minút videa. Tak dotiahneme to na tých 12, na ten koniec. Jo. Možno môže byť ešte 13 max, podľa mňa. To by bolo super, keby 13. Ale podľa mňa nebude 13, podľa mňa iba 12 a 50 niečo sekúnd, tak nejak. Okay. To je to, čo som povedal tú kráľovnú už. Kamo, čumaku mám onu. Toto čo? Ja neviem, ale ideme. Ja sa bojím celkom, že musíme zase ničiť odznova tie kokony. Poďme. Dvakrát zabijeme kráľovnú. To musíte do popisku. Ľudia, v tomto videu máme challenge zničiť dvakrát kráľovnu. Jedá. Dokým nám nepadne ten trojitý minigun. Hej, Chabru. Šalkmana. Čo? Poď sem. I u mňa tá ruka. Ja ho mám tiež. Jakú? To čo je? Ja mám legendálnu. OK. Idem zničiť jeden spawner, idem ešte zničiť druhý. Ja už... Lečím. Poďte. Prilečal som. Idem pomôcť. Dobre. Tam je ďalší, počkaj. Otestujem zbraň. Dole. Vy si to viete, že takto dosť nabiť, ale vám tu potom dá 20. Čo je toto? Dobre. Tam som to nemal chodiť. Šetríme si tú zbraň, šetríme si ju, lebo keď príde kráľovna, môžeme ju tak zabiť. Ne, nevím. Ale. Ja zomriem, hoši. Chráňte ma zatiaľ, chráňte ma. Idem na to. Idem za tebou. Chráňte ma.
díky. Ostatné Díky, že šetří. jsi se s vámi podomněl. Šetríme si ju na královnu. Já jsem musel zabít jednoho. Jo, ale keď tak potom oni sú tu aj z tých bossov ďalšie, ale rerky. Dobre, ja mám dve tie ruky, takže ja môžem používať Můžu jednu? Tak Lebo jedna nám, já si ju chcem zobrať do zásoby a dám ti jednu tiež novú zbraň, že si ju dal? tu. Jak si, že sme všetkých porazili. Tak ľudia... dobre, ešte 2 minúty máme ho čas, ešte 2 minúty. Počkej za mňa rýchlo. 2 minúty. Spawnujú sa aj tu ďalší. Je to taký väčší speedrun? Ty brďo! Kde je kráľovna? Neviem, už sa nebude asi spawnovať. Jak ne? Nevím. Som myslel, že hej, keď sa to Ja spavnú. myslím, že krátka už sa spawnuje iba jedenkrát. Tak, Poďme poďte tuto. rýchlo bitky dajme. Ľudia, toto bude z tohto videa všetko. Zabili sme kráľovnu. Strelme pre víťazstvo. Piu! Zdravte do videa a zatím čaute! Čus.